doktor. Kláštor a reholné sestry boli moja jediná rodina, keď ma tá moja odkopla. No momentálne vás odkopla aj táto vaša rodina, ak ste si nevšimli. Dieťa je dar, sestra Agneška. A mne je ľúto, že to tie vaše požehnané, pomazané sestry nevidia. Navyše, keď ste, a predpokladám, z lásky stvorili niečo tak dokonalé. Zhrešila som. V ich očiach. V mojich nie. Ja som za svoj život videl úplne iné hriechy. A toto nie je hriech. Mali by ste začať nový život. Mimo kláštora, bez pokrytectva. Zdravím, mám vaše výsledky. No. No, ja len teraz neviem, či to bude dobrá správa. Ale... Noel. Dobre. Na slone nebolo jednoznačne vidieť embryo. A dodatočné krvné testy HCG sú negatívne, takže nie ste tehotná. Takže sa asi, keď vyzdraviete, môžete vrátiť do kláštora. Všetko sa prezradilo, pán doktor. Aha. Mišiak. Aha. Sestry už vedia o mojom hriechu. Pozrite, ja by som vám rád niečo poradil, ale... Ale naozaj neviem čo. Pozrite, ja ako lekár a ako gynekológ naozaj neviem vašu situáciu vnímať ako hriech. No, ja som sa to práve teraz snažil vysvetliť. Agneška, tu si? Samuel. Prosím vás, sem nemôžete ísť. Najprv vás musíme otestovať. Poďte vás. Čo ti je, Agneška? Zápal mozgových blán, musia otestovať každého, s kým som bola v kontakte. Poďte s nami. Musím povedať, že ste poriadne zavarili. Prečo? Sestra Agneška priznala, že by teoreticky mohla byť tehotná, tak sme ju robili testy. A je tehotná? Nie je tehotná. Ale mohla byť. A predpokladám, že s vami. To sa nesmie nikto dozvedieť. Vyhodili by ju. Dobre, obávam sa, že už sa to vie, pán... Noskovič. Bohužiaľ, alebo v tomto prípade možno chvala Bohu, sa v našej nemocnici dlho nič neutoklo. Sestry to už vedia. Je to obrovský hriech. Ale to sa vám snažím povedať, hej, že pre mňa a pre doktora Martiniaka to hriech nie je. My sme, ako by som to povedal, my sa na svet pozeráme trochu liberálnejšie. Dobre, ale ju vylúčia, mňa vyhodia. Pracujem tam ako kastelán asistent. Počúvajte ma, pán Noskovič, a nechceli by ste čisto teoreticky odísť z kláštora a žiť normálne? Akože v hriechu, ale normálne. Tak ja by som pre ňu spravil čokoľvek. Ja chcem, aby bola so mnou, aby bola šťastná. No, najprv vám teraz urobíme testy a potom si riešte svoj život ako chcete.